Au, au. Ahojte, deti. Ja sa volám Psíček. A som hnedý a mám rád kosti, kvargľu, no a samozrejme aj mačičku. No a ja sa volám Mačička. A mám rada mlieko, myši a psíčka. Spolu s Mačičkou sme už zažili veľa dobrodružstiev. Napríklad sme umývali dlážku, zašívali nohavice, piekli sme aj tortu a pomáhali sme plačúcej bábike. A keďže sa s psíčkom veľmi radi hráme, chceli by sme sa dnes zahrať aj s vami. Tak čo, tešíte sa? Teraz si ukážeme, ako si môžeme psíčka a mačičku vyrobiť, aby sme sa s nimi mohli hrať. Na výrobu potrebujeme veci, ktoré sú na tomto obrázku. Toaletnú rolku, kelímok od jogurtu, fixky, lepidlo a farebný papier alebo papier, ktorý si vyfarbíme sami. A ešte jedna vec. Nezabudnite na nožnice. Najprv vytvoríme psíčkovi uška. Na to potrebujeme hnedý a ružový papier. Na oboch papieroch vystrihneme 2 trojuholníky. Nezabúdajte však na to, že ružové trojuholníky musia byť menšie ako hnedé. Následne môžeme uška zlepiť a prilepiť ich na vrch rolky. Potom si vezmeme sivý, hnedý a biely papier a vystrihneme z nich kruhy. Na bielej kruhy fixkou nakreslíme oči. Zlepíme ich dokopy a nalepíme ku uškám na rolku. Každý správny psíček však musí mať aj ňufák. Preto si vezmeme hnedý papier, vystrihneme kruh a nalepíme ho psíčkovi ako noštek na tvár. A čo mu ešte chýba? No predsa úsmev. Tak vezmeme fixku a nakreslíme mu ho. No a psíček je hotový. Ak chcete, môžete mu ešte pridať napríklad obojok alebo chvostík. Rovnakým spôsobom si môžeme vyrobiť aj mačičku. A keď už sú hotoví obaja, môžeme sa s nimi zahrať. S psíčkom tiež veľmi radi chodíme von, trošku sa pohrať. No a dnes sme si pre vás vymysleli super hru. Poznáte rozprávku, ako sme umývali dlážku? No, tak keď sme ju poumývali, boli sme obaja úplne celí mokrí. Preto sme sa rozhodli vysušiť na slniečku. Občas však začalo pršať a tak sme sa museli rýchlo skryť. A takto sa teraz zahráme. Keď sa povie, svieti slnko. Postavíme sa a vzpažíme ruky. A keď sa povie, prší, drepneme si a rukami spravíme nad hlavou striežku. Nebojte sa, budeme vám pomáhať. Tak čo, ste pripravení? Svieti slnko. Prší. Svieti slnko. Prší. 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 Svieti slnko. Prší. Svieti slnko. Svieti slnko. Prší. Nám s mačičkou už asi toho hrania stačí.
Ale deti, ak sa chcete hrať ďalej, skúste poprosiť napríklad bračeka, sestričku alebo niektorého z rodičov. Máme tu však pre vás ešte jednu hru, tak ak chcete, môžete skúsiť aj tú. Na rozlúčku sme si pre vás pripravili takéto pucle. My s mačičkou sme ich už poskladali. Zvládnete to aj vy? Otvoriť si ich môžete cez odkaz pod videom. No a my dvaja teraz musíme ísť vymýšľať zasa niečo nové. Tak ahoj!